informácia, ktorú vám chcem povedať, je realizácia náhradnej výsadby odstránenej zelene v zmysle rozhodnutí o výrube drevín na miestnom cintoríne a v areáli materskej školy. Úhrada prebehla z prostriedkov, ktoré obec získala za výrub stromov pri diaľnici. Výsadbu realizovala firma Nechtický Modranka v cene 4 988,27 eur. Z prostriedkov získaných ako náhrada za výrub drevín zostáva na účte obce suma 29 876,36 eur, ktoré budú použité v ďalšom období. By sme sa mali zaoberať hlavne zelenením alebo revitalizáciou zeleného parku v Rybníku, čiže na tento účel sa budú ďalej používať. Ďalšia informácia je o podaní žiadosti. Áno, chcem sa spýtať k tomuto. Ja som nevidel plán, ako sa tam má ozeleňovať tá revitalizácia na cintoríne. Ani práve vlastne neviem, prečo treba sa tie stromy pekné vyťahli. Výrub tých čerešní bol vynútený tým, že boli vo veľmi zlom stave. Ukážem vám fotografie. A ešte otázka k tomu, či sa bude ešte výsadba aj v tej novej prikúpenej časti, kde ešte stále absentuje výstavba bariérového plotu. Spokojný nás. Nie. Čo vôbec nebolo? To bolo 30 Budem to nájsť, ale fotografie si pozriem zajtra a pošlem vám ich do mailu, aby ste videli, v akom stave boli tie čerešne, ktoré sa odstránili v počte asi 18 kusov alebo tak nejako. Začalo to tým, že začali zapadať priamo na chodníky a na hroby a preto sme ich dali odstrániť. Bola tam pracovníčka ochrany prírody a krajiny, ktorá pravidelne chodí keď sa robia rozhodnutia o výrobe drevín a ktorá povedala, sú to krátkodobé dreviny, ak sa pamätáš, mali ste to v pracovných materiáloch, vtedy, keď sme o tom rozprávali. V tom čase, bolo to v roku, myslím, ešte 2014, keď sa robilo to rozhodnutie o výrobe drevín na cintoríne. A povedala, že sú to dreviny krátkodobé, ktoré majú za sebou už asi 40 až 50 rokov života a ktoré sú už nevyhnutné, aby sa dali odtiaľ von. Preto sme ich dali von a vzhľadom k tomu, že medzi tými hrobami ľudia už nechcú mať stromy, pretože im dvíhajú hroby a zasahujú z korení a robia tam, proste majú zapadané s listami hroby, tak postupne tieto stromy vlastne boli odstránené s tým, že dali sme náhradnú výsadbu popri plote. Ale akým spôsobom, aby sa mohlo aj to oplotenie ešte v budúcnosti vymeniť. Čiže predpoklad je, že tá prikúpená časť sa zatiaľ bude ďalej kosiť, nakoľko stále máme dosť miesta na pochovávanie a keď budeme riešiť, tak sa urobí samozrejme ten plot bariérový už okolo celého aj okolo tej prikúpenej. Mohli by sme si to v najbližšom čase narozpočtovať, možno na ten ďalší rok, lebo teraz už máme v podstate rozpočet pripravený a to bude dosť veľká položka, takže prípadne môžete si dať nejaké návrhy, ako by to podľa vás malo vyzerať, aby sme vedeli, že z čoho vlastne máme robiť cenové ponuky potom zháňať. Takže to sa páči, áno. Ja som sa chcel opýtať, že keď máme tie financie vyhradené na zelen, či ich všetky musíme, alebo povedzme reinvestovať tak, že dojde firma a spraví určitú výsadbu. Máme tu záhradkárov, či by sme nemohli jednoducho sa ich opýtať, či by nemali záujem pomôcť obci, keď jednoducho dávame priestor, dávame im podporu finančnú, či by oni nevedeli jednoducho nám s niečím pomôcť. Ale akým spôsobom? Stromy, ktoré chceme vysadiť a ktoré máme v rozhodnutí o výrobe drevín, máme vždy náhradnú výsadbu. Musíme vysadiť nové dreviny. Čiže my vlastne tie dreviny podľa toho počtu, koľko tam máme, podľa toho rozhodnutia vysadíme. Ale ja chcem na to poukázať, že či by jednoducho tí záhradkári nevedeli spraviť tú službu, tú výsadbu. Ja myslím, že sme platili firmu.
Či sa to nedá? No, niekde v chotári možno by sme to vedeli, ale podľa mňa by sme to mali mať spravené od odborníka, pretože každý ten strom, ako vidíš v centre obce, ktorý už je taký vyšší, ako boli napríklad tie čerešne, potrebuje mať tie drevené opory a to nespravia záhradkári, to spraví odborník. Ja som sa Takisto ako nám aj robil, vlastne ukazoval nám, ako sa majú strihať tie čerešne, ako sa majú strihať všetky tie, tak to sme všetko pri ňom, jak nám to urobil, tak sme to pozerali na to, čo teraz s tým mali robiť vlastne naše budúcnosti. Dobre? Máme ešte niečo k tomuto? Pokiaľ nie ďalšie...